Dobrý deň, toto video bude slúžiť ako úvod do organickej chémie a na začiatok si musíme povedať o tom, prečo sa vôbec chémia delí na nejakú organickú a anorganickú. V podstate je to kvôli tomu, že ešte nie tak dávno si ľudia mysleli to, že to neživé nám dalo nejaké božstvo, ako teda nejaký materiál, s ktorým môžeme pracovať a všetko to živé má nejakú tzv. Vis vitalis, čo vlastne znamená životnú silu, nejakú životnú schopnosť a iba živé organizmy, aj tie najzákladnejšie, ale stále živé organizmy dokážu vytvárať látky, ktoré nazývame organické. Až potom sa samozrejme stalo, respektíve podarilo objaviť niečo, čo tento predpoklad trošku vyvrátilo a podarilo sa to, respektíve meno, ktoré sa s týmto objavom spája, je Friedrich Wöhler, a keď som povedal, že nie tak dávno, tak ešte v podstate v 19. storočí si to ľudia mysleli aspoň na jeho začiatku. No a práve pánovi Wellerovi sa podarilo pripraviť nejakú organickú látku, teda niečo, čo dovtedy ľudia vnímali iba ako produkt organickej chémie, z niečoho materiálneho, teda z niečoho neživého. A najskôr to bola kyselina šťavelová, teda ktorá dovtedy bola určite známa iba ako produkt nejakých živých organizmov, a to celkom jednoducho, a teda z dykianu obyčajnou hydrolízou. No a práve o 4 roky na to sa tomu istému pánovi podarilo pripraviť ešte významnejšiu organickú látku, ktorá ešte teda vo väčšej miere bola považovaná za práve produkt iba živých organizmov, a to bola močovina. A to tiež ničím špeciálnym, obyčajným zahrievaním, a to z kyanatanu amónneho. Tu tie rovničky vidíme, táto prvá je teda príprava kyseliny šťavelovej a tá druhá, tá vpravo, je príprava močoviny. No a to, čo je samozrejme zaužívané aj dodnes, je toto delenie na organickú a anorganickú chémiu. Tá organická, ale dnes už ju nechápeme samozrejme cez nejakú vis vitalis, teda cez tú životnú silu, ale chápeme ju iba ako nejakú oblasť chémie, ktorá sa zaoberá práve zlúčeninami uhlíka. Aj to musím povedať, že nie všetkými, kvôli tomu, že už aj v tej anorganickej chémii sme sa samozrejme stretli s niektorými zlúčeninami uhlíka, ako napríklad s takým oxidom uhličitým alebo s nejakou kyselinou uhličitou, s rôznymi uhličitami, ako solami kyseliny uhličitej. Napríklad uvediem uhličitan vápenatý, ako teda pomerne známu sol kyseliny uhličitej. No a práve takéto a podobné látky, ešte napríklad aj oxid uholnatý, práve takéto látky teda do tej organickej chémie neradíme, teda istým spôsobom sa to delenie stále hrá na to, čo pochádza z niečoho živého alebo s čím sa v niečom živom stretávame častejšie, ako teda na zlúčeniny uhlíka a nie zlúčeniny uhlíka. To, čo je ale pomerne zaujímavé, je, koľko dnes nájdeme zlúčenín uhlíka alebo vo všeobecnosti všetkých zlúčenín chemických, ktoré poznáme. Keby ste si otvorili druhácku učebnicu chémie, ktorá je nie tak úplne stará, približne z roku 2010-2011, tak by ste v nej našli údaj, že poznáme približne 37 miliónov chemických zlúčenín. No a približne pre rok 2023 už platí takéto číselko, a teda 132 miliónov chemických zlúčenín, teda vidíte ten ohromný nárast v priebehu v podstate 12 rokov. A veľká väčšina z týchto zlúčení, naozaj sa hovorí, že niečo na 98-99% je práve súčasťou tej organickej chémie, respektíve biochémie. A tu dosť pekne aj vidieť to, že aké je to zaujímavé, že naozaj tie zlúčeniny, s ktorými sa bežne dostávame do kontaktu, ktoré možno teraz máte aj niekde dookola seba, majú anorganický pôvod. Neviem, napríklad nejaké železné predmety dookola, alebo teda vo všeobecnosti nejaké kovové predmety. Naozaj tie radíme medzi anorganickú chémiu, na druhej strane samozrejme jedlo a niečo podobné alebo niečo z dreva. Tu už sú skôr organické zlúčeniny, ale naozaj napriek tomu, aký je ten pomer tu, že 99% ku jednej, čo sa týka nejakej početnosti zlúčenín, tak keď by sme sa na to pozreli cez tú využiteľnosť, tak tam by bol pomer dosť odlišný. Teda aj tie anorganické zlúčeniny samozrejme pre nás majú veľký zmysel,
Ale čo sa týka početnosti, tak samozrejme vysoko prevažujú tie organické zlúčeniny. No a povieme si, prečo je to tak, ale to pretnem na takýto prázdny priestor. Prvá vec, ktorá do toho veľmi zasahuje, to je samozrejme matematika. Prečo spomínam matematiku pri chémii? Tak to kvôli tomu, že uhlík sa dokáže takto pekne reťaziť. To, čo vy už viete, je v prvom rade to, že uhlík je štvorväzbový. No a keď sa uhlík reťazí podobne, ako som napísal hore, naozaj on tvorí veľmi stabilné reťazce, nie je to úplne bežné v chémii, nestretneme sa s tým pri žiadnom prvku, keď to tak poviem, možno trošku prikrášlenie, že by dokázal tvoriť také pevné reťazce ako uhlík, ale uhlík je tým naozaj výnimočný, potom neskôr pochopíte aj prečo. A okrem toho, keď sa takto reťazí, tak tie najzákladnejšie zlúčeniny, ktoré radíme do organickej chémie, sú tzv. Uhlovodíky, no a už z názvu trošku vyplýva, že to nebudú zlúčeniny ničoho iného ako uhlíka a vodíka. A aby sa zachovala tá štvorväzbovosť uhlíka, tak to bude vyzerať približne nejako takto. To je to prvé. Dobre, že tu by sme dokázali vytvoriť niekoľko zlúčení, niekoľko stovák, možno tisícov zlúčenín z toho princípu, že by sme dokázali dať stovky uhlíkov za sebou a vytvorilo by to teda iná zlúčenina by bola takáto, kde sú iba dve zlúčeniny, teda dva uhlíky za sebou. No a iná zlúčenina by bola tá, ktorú som nakreslil tu vľavo. To by ale predsa aj tak nebol ten počet, tá rozdielnosť až taká markantná medzi tými organickými a anorganickými a musí za tým byť aj niečo iné. To, čo zás matematicky hrá veľkú rolu v tej kombinatorike zlúčenín, je to, že uhlík nielenže sa dokáže takto reťaziť za seba, ale tie reťazce môžu byť aj rozvetvené. Že napríklad ja som sem hore nakreslil 7 uhlíkatý reťazec a ja by som tých 7 uhlíkov mohol dať, a teraz už nebudem písať tie vodíky, tu už zvládneme doplniť, keby sme potrebovali, ale teraz som napísal 6 uhlíkov, ja hovorím o 7, tak ten 7 by mohol byť napríklad tu. Dobre, teda na tom druhom uhlíku vidíme, že sa to rozvetvuje, ale stále ich je tam 7. Stále keby to napíšem, tak ten sumárny vzorec, keby spočítam uhlíky a vodíky, bude nejakých C7H16. Podobne aj sem, ja ich sem teda doplním, aj keď som povedal, že nie. Keď sem doplním všetky vodíky, ktoré sem patria, aby ich teda bolo, aby každý uhlík bol štvorväzbový, tak by to vyzeralo nejako takto a znovu, keď to spočítate, tak prídete na to, že tam je 7 uhlíkov, no a vodíkov stále 16. Tak keď napíšem nejaký takýto zjednodušený vzorec, nejaký stechiometrický, respektíve molekulový, tak dostanem ten istý pomer, napriek tomu, že to je iná zlúčenina, no a už ak tej matematike za tým rozumiete, tak viete povedať aj to, že iná zlúčenina bude napríklad táto. Hoci stále je tam 7 uhlíkov a keby doplníme vodíky, tak ich tam bude stále 16. No a zás môžem urobiť to, že ten reťazec skrátim ešte viac a dostanem už nie 6 uhlíkov za sebou, ale dám ich tam iba 5. No a napríklad urobím niečo takéto, alebo ich tam dám 5 a urobím niečo takéto. A vidíte, naozaj už vám pravdepodobne napadlo niekoľko ďalších spôsobov, ako tie uhlíky prekombinovať, aby to bola iná zlúčenina. A teda tu tá početnosť narastá, lebo tu pracujeme iba so 7 uhlíkmi. Predstavte si, že by ich bolo 20, ako rôzne sa to dá pospájať za seba, ako rôzne sa to dá rozvetviť a preto je tá početnosť organických zlúčenín takáto vysoká, teda poviem to tak, že toto je prvý dôvod. Keď sa vrátim do toho nášho materiálu, tak povedal som, že toto je prvý dôvod. No a ten druhý dôvod, o ktorom hlavne budeme hovoriť o trošku nižšie, bude schopnosť tvoriť násobné väzby. Teda bude rozdiel v tom, že či ja budem spájať dva uhlíky jednoduchou väzbou, dvojitou alebo trojitou. A zas, keď si predstavíte tú kombinatoriku, že veľká väčšina z týchto väzieb medzi
ktoré ja som tu niekde kreslil, by mohla byť násobná, aby sa zachovala tá štvorväzbovosť uhlíka, tak v podstate nám minimálne ak nie trojnásobne zrastie počet možných zlúčenín, ktoré takto dokážeme vytvoriť. No ale hovorím o tých väzbách, ešte budeme hovoriť o trošku nižšie. No a to, čo matematiku najviac zamieša v tej kombinatorike, v tej početnosti zlúčenín, bude to, že samozrejme organická chémia nepozostáva iba z uhlíka a vodíka, ale aj z tzv. Iných biogénnych prvkov, ako je teda možno ďalší v poradí by mohol byť kyslík, ale je tam aj samozrejme nejaká síra, rôzne halogény, dusík, fosfor a tak ďalej. Teda ešte niekoľko prvkov, ktoré my označujeme za biogéne, toto sú naozaj tie najzákladnejšie, hej, všetky halogény, uhlík, vodík, kyslík, síra, dusík, a napríklad aj teda fosfor, tak tu tá kombinatorika rastie. To máte niečo podobné, ako keď skúšate, že vytvorte ľubovoľne ciferné číslo, keď máte k dispozícii iba číslice 1 a 2, pričom sa môžu opakovať. No a teraz, keď sem pridáme ďalších 5 prvkov a pýtal by sa vás niekto, že vytvorte nejaké ľubovoľne ciferné číslo s použitím všetkých týchto číslic, teda keď pridáte ďalších 5 čísel, tak určite sami uznáte, že tá početnosť narastie. V matematike by to bolo exponenciálne, teda každý ďalší prvok by pridal nie na druhú, na tretiu a tak ďalej. V chémii to tak úplne neplatí, lebo samozrejme tá chémia sa riadi nejakými pravidlami, ako napríklad takými, že halogény budú jednoväzbové, to si ukážeme, ale teda, že flór sa bude môcť viazať iba napríklad takto v nejakej jednoduchej zlúčenine, a teda napríklad toto by bol flór-metán, o názvosloví budeme hovoriť neskôr, ale teda cez ten flór sa nemôže nič ďalšie viazať, teda on ukončuje ten reťazec, ale napríklad cez kyslík by sa mohol naviazať ďalší uhlík a hlavne takéto prvky ako kyslík, síra, po prípade dusík nám tú početnosť, respektíve kombinatoriku zvyšujú vo veľkom, lebo teda môžu byť či už na kraji toho reťazca niekde uprostred a tak ďalej, kdežto napríklad tie jednoväzbové prvky iba na krajoch a ukončovať tieto reťazce. Teda to je ďalší z dôvodov, prečo je tých zlúčenín tak veľa. A tieto prvky je dobré si aj zapamätať, že teda okrem uhlíka a vodíka nájdeme predovšetkým aj ten kyslík, dusík, síru, no a napríklad fosfor či halogény. Potom neskôr budeme mať také delenie, ktoré bude hovoriť o tom, že rozlišujeme makrobiogénne prvky a mikrobiogénne prvky. Tie makrobiogénne budú vo väčšej miere zastúpené v organických zlúčeninách, respektíve v živých organizmoch. Tie mikrobiogénne budú stále nevyhnutné, ale reálne tie percentá zastúpenia budú o dosť nižšie. A keď sa nad tým zamyslíme a pozrieme sa, že kde je uhlík asi v periodickej tabuľke, tak hneď pod ním leží kremík, ktorý v podstate by mohol mať veľmi podobnú schopnosť ako uhlík vytvárať takéto dlhé reťazce. Takisto platí aj jeho väzbovosť. Kremík je rovnako štvorväzbový ako uhlík. V podstate nie je to tak. Nie je to tak, minimálne tu na Zemi nie. Väzby medzi kremíkom, respektíve dvomi kremíkmi sú, nechcem povedať, že oveľa slabšie, lebo to by úplne pravda nebola, ale sú určite menej pevné, nemusíme hovoriť oveľa, ako väzby medzi dvomi uhlíkmi. No a veľký problém je aj v tom, že áno, ešte dva uhlíky spolu držia pomerne podobne, ako spolu držia dva kremíky, ale ako náhle tá početnosť začne narastať, tak tie uhlíkové reťazce sú o mnoho stabilnejšie, ako by boli nejaké kremíkové reťazce. A keď sa ešte vrátime možno k organickej chémii, k anorganickej chémii, tak tam sú zlúčeniny ako napríklad silány, teda nejaké, mohli by sme to po slovensky povedať, že kremíko-vodíky, ako máme uhlovodíky, a o tých možno práve viete, že nie sú práve stabilné a že čím vyšší počet kremíkov je v tej zlúčenine, tak tým prudšie narastá tá nestabilita. No a tu máme taký, aj keď pomerne obsiahly prehľad, ale samozrejme veľmi zaujímať nás nebude,
tá nejaká konkrétna pevnosť väzby. Aby ste tú tabuľku lepšie pochopili, tak tieto číselka sú vždy kilojouly na mol tej väzby. Teda to číslo nám hovorí, že toľko kilojoulov ja musím dodať jednému molu napríklad nejakej molekuly vodíka, ktorú tu nájdeme v tom prvom riadku, aby sa tá väzba medzi dvomi vodíkmi roztrhla. No a vidíme tu niekoľko porovnaní, ja ich hneď ukážem. V podstate platí ale to, že čím vyššie číslo, tak tým je tá väzba pevnejšia, tým náročnejšie je ju rozbiť. No a keď by sme sa zamysleli a dobre pozreli, tak tu nájdeme napríklad väzbu uhlík-dusík, jednoduchú, tu niekde v tom ľavom stĺpci. No a keď sa pozrieme na väzbu medzi dvomi dusíkmi, tak to číslo je podstatne iné. Nehovorím, že úplne násobne, ale uhlík-dusík 305 kJ na mol, dva dusíky navzájom 160 kJ. A samozrejme, my vieme, že dusík, respektíve molekula dusíka, pozostáva z trojitej väzby medzi dvomi dusíkmi. To sa dostaneme niekde sem doprava, tam máte 941 kJ na mol. A to je neporovnateľne viac s tým dusík a uhlík, ale my sa stále bavíme o tom, že ideme vytvárať reťazce. No a keby dva dusíky spojíme trojitou väzbou, tak nevytvoria reťazce alebo atomárnu molekulu. Dobre, teda aby vytvárali reťazce, aby sa napríklad podobne rozvetvovali ako nejaké reťazce uhlíka, tak by museli tvoriť jednoduchú väzbu a tu by to nešlo, tu to pekne vidieť. No a čo z tejto tabulky priamo nejako extra nevyplýva, tak to je to, že pevnosť väzby sa mení nielen v závislosti od toho, že aké prvky sa na seba viažu, ale aj v závislosti od okolitých prvkov, ktoré sa viažu práve na tieto. No a keby sme to tak porovnali, nie je tuto porovnanie nejako pripravené, že by sme to mohli urobiť na základe tejto tabulky, tak by sme pekne videli, že čím, ako som aj hovoril pred chvíľou, čím viacej kremíkov bude za sebou, tak tým tá väzba medzi dvomi kremíkmi bude slabšia. Kdežto uhlíku sa to až v takej veľkej miere nedeje, hoci tam môžu byť iné faktory, ktoré ovplyvnia tej pevnosti väzieb, ale o tom sa zase dozvieme neskôr. A veľmi veľkou výhodou, ktorá stále hovorí o tej prednosti uhlíka, o tých viacerých prednostiach uhlíka, ktoré sa stretli, aby mohol teda fungovať život tak, ako ho poznáme, je jeho elektronegativiта. No a prečo je také super, že uhlík má elektronegativitu 2,55 a že to je nejaká prostredná hodnota, tak je to kvôli tomu, že uhlík nemá žiadnu tendenciu ani sa redukovať, ani sa oxidovať, ktorá nám je známa z iných prvkov a môžeme si uvieť taký najzákladnejší príklad, naozaj to preženieme najviac, ako to ide. Tak keby mal nejaký sodík tvoriť takéto reťazce, tak práve mu to nevyhovuje. Dobre, samozrejme väzbovosť a iné veci dookola toho, ale on sa veľmi rád oxiduje a teda rád odovzdáva elektróny. No a vďaka tomu sa z neho stáva kation. Toto uhlík vôbec nerobí rád, ani to teda nevyhľadáva. No a takisto nevyhľadáva presný opak, ktorý má napríklad veľmi rád flór. Že flór rád príjme ten jeden elektrón, čo vlastne súvisí s oktetovým pravidlom a s tým, že snaží sa mať každý z týchto prvkov čo najideálnejšie zaplnenú tú svoju valenčnú vrstvu, teda buď prázdnu alebo buď úplne plnú. No a keby toto uhlík robil, tak by tie zlúčeniny, povedzme to jednoducho, nedržali pohromade, lebo ako náhle by uhlík s niečím zreagoval, oxidoval by sa napríklad a urobili by to dva, tak by sme sa snažili mať dva kladne nabité uhlíky vedľa seba a tu už zmysel nedáva iba z prvého počutia. No a poďme k tým väzbám. Už sme teda počuli, že uhlík dokáže vytvárať jednoduché dvojité a trojité väzby medzi sebou, čo je veľká výhoda nielen kvôli tej kombinatorike, ale aj kvôli pevnosti napríklad zlúčenín. Niekedy sa to, nechcem povedať, že hodí, ale niektoré zlúčeniny vďaka tomu, že obsahujú práve dvojitú väzbu, majú iné vlastnosti napríklad, ako tie, ktoré obsahujú jednoduchú a pri trojitej, takisto, keď o tom budeme hovoriť, uvidíme, že pri trojitej tá trojitá väzba ešte inak ovplyvňuje to správanie sa dvoch uhlíkov,
napríklad čo sa týka kyslosti vodíkov, ktoré sú na ne naviazané. No a tu sú nejaké možno trošku dôležité čísla, ktoré odporúčam vedieť, a to je nejaká dĺžka tejto väzby. A napríklad teda jednoduché väzby, to je to spodné číslo približne 154 pikometrov, potom dvojitá väzba 134 pikometrov, no a trojitá približne 120 pikometrov. Zároveň tu pekne vidíme, ako klesá ten počet vodíkov, ktoré sa viažú na takúto väzbu pri iba dvojuhlíkatej zlúčenine. Samozrejme je to kvôli tomu, že uhlík je práve štvorväzbový v podstate v akejkoľvek zlúčenine, ktorá je organická. A vďaka tomu tam tie uhlíky tú väzbovosť držia a zároveň tie vodíky musia postupne odchádzať, aby sme mohli zvyšovať násobnosť tej väzby. Čo sa toho týka, tak tá teória väzby je veľmi podobná ako pri tej anorganickej chémii. Čo to ale znamená? No znamená toto, že tá jednoduchá väzba v podstate vzniká obyčajným jednoduchým prekryvom orbitálov na spojnici jadier. Čo to znamená na spojnici jadier? Tak my si predstavme, že tieto uhlíky, ktoré ja tu teraz krúžkujem, sú akoby nejakými jadrami uhlíka samotného, aj teda tie C, že sú jadrami. No a tá jednoduchá väzba vznikne tak, že sa prekryjú orbitály práve na takej pomyselnej spojnici, že ja keby tu urobím takúto čiarkovanú čiaru medzi tými C, tak to je spojnica jadier tých atómov, no a k tomu prekryvu dochádza práve na tejto spojnici. To je tá jednoduchá väzba, tá, ktorá tam vzniká, sa nazýva, že sigma väzba. A to je v podstate tá najzákladnejšia jednoduchá väzba. Vy už poznáte, že vždy, keď vzniká jednoduchá väzba, tak dochádza ku vzniku sigma väzby, takto ju označujeme. A keď ideme ďalej v tej násobnosti, tak máme samozrejme hneď za tým dvojitú väzbu. No a dvojitá väzba už nemôže vznikať na tej spojnici jadier. Lebo tým, že tam vznikla jednoduchá väzba, tak je tam veľká hustota elektrónov. Už tam ďalšie elektróny sa nechcú držať na tom istom mieste. Viete, že elektróny to nemajú radi. Tak musia nájsť iné miesto, kde tú väzbu vytvoria, ak je to pre tie atómy výhodné. No a tá dvojitá väzba vzniká práve tu, ako vidíte na obrázku, nad tou pôvodnou jednoduchou, teda nad tou, ktorá tam stále je, hej, lebo na to, aby mohla vzniknúť dvojitá, tak najskôr musí vzniknúť jednoduchá. No a vzniká buď nad tou jednoduchou, alebo pod tou jednoduchou väzbou. A túto väzbu už označujeme iným písmenkom, a to písmenom π. Teda dvojitá väzba pozostáva nielen zo sigma väzby, z ktorej pozostáva jednoduchá, ale k tejto sigma väzbe sa pridáva aj väzba π, ktorá vzniká nad, respektíve pod spojnicou tých jadier, ktoré túto väzbu tvoria. No a už keď sa na tým logicky zamyslíme, tak keď už nie je miesto ani na spojnici, ani nad ňou, ani pod ňou, tak keď má vzniknúť trojitá väzba, tak tá bude vznikať akoby pred, respektíve za tou spojnicou jadier. To, čo si môžete tiež pamätať, je v podstate to, že trojitá väzba stále pozostáva akoby z tej dvojitej, teda z jednej sigma väzby, to je tá jednoduchá väzba, no a z jednej π väzby, ktorá vzniká práve pri tej dvojitej väzbe, ale napriek tomu sa tam pridáva ďalšia väzba, ktorá sa označuje π. Tam my to vieme povedať úplne jednoducho, že jednoduchá väzba pozostáva iba z jednej sigma väzby, dvojitá pozostáva stále z tej jednej sigma väzby a pridáva sa k nej π väzba. No a v trojitej sa pridáva ďalšia π väzba, teda trojitá väzba pozostáva z jednej sigma väzby a z dvoch π väzieb, ktoré vznikajú buď nad a pod rovinou, teda tej spojnice, alebo pred a za spojnicou. To iba tak v podstate na zopakovanie, lebo tá teória väzieb, keď už sa bavíme o organickej chémii, by vám mala byť známa. No a úplne nakoniec tohto materiálu si povieme o takom jednoduchom delení dvojitých väzieb, lebo táto terminológia sa používa určite, keď aj pôjdete niekam na príjmačky a podobne, tak sa s ňou môžete stretnúť. A teda vždy hovoríme o dvojici nejakých dvojitých väzieb. Môže ich byť aj viacej, môžeme ich aj vtedy tak nazvať. No a
To najzákladnejšie, respektíve aj to najobľúbenejšie, čo sa týka nejakých poloh dvojitých väzieb, je konjugovaná dvojica dvojitých väzieb. Čo to znamená? Znamená to, že medzi dvomi dvojitými väzbami je práve jedna jednoduchá väzba. Vtedy nazveme konjugované, teda napríklad aj toto by sme nazvali nejakým konjugovaným systémom dvojitých väzieb. Ja ich sem chcem dať iba na ukážku viacej. A tuto pekne vidíte, že stále, ako by sa to tak striedalo, že dvojitá jednoduchá, dvojitá jednoduchá, dvojitá jednoduchá. To sú konjugované systémy dvojitých väzieb. No a ako náhle je tam tých väzieb viac ako jedna, teda dve a viac, tak už tie väzby nazveme izolované. Prečo izolované? Tak pri tých konjugovaných väzbách tie dvojité väzby nejakým spôsobom na seba vplývajú. Nie sú až tak ďaleko od seba. Ako náhle ich dáme o niečo ďalej od seba, teda stačí aj tá jedna ďalšia jednoduchá väzba, tak už nemajú na seba taký výrazný vplyv a preto ich nazveme izolované, lebo ich vzájomný vplyv jedna na druhú je nedostatočný, ako by bol izolovaný. No a samozrejme napadá vám pravdepodobne aj ďalšie riešenie takejto dvojitých väzieb a to je to, že budú bezprostredne vedľa seba. Nie je to úplne bežné, ako som povedal, tak možno práve tie konjugované sú také, aspoň poviem, že najvýhodnejšie, keď aj nie najčastejšie. A potom samozrejme tie izolované, hej, že niekde na jednom okraji je jedna dvojitá väzba, niekde uprostred nejakého dlhšieho reťazca ďalšie a tak ďalej. Oni na seba nemajú výrazný vplyv. No a potom tie kumulované, tie naozaj nie sú až také časté a znamená to, že medzi sebou nemajú ani jednu násobnú väzbu. Teda, pardon, ani jednu jednoduchú väzbu, iba dve násobné vedľa seba. Tu častý chyták, ktorý spomeniem, hoci sa bavíme o dvojitých väzbách, tak netreba sa nechať nachytať. Takýto systém nemôže existovať. Takýto, ako idem nakresliť, samozrejme tie kumulované môžu existovať. Že by bola vedľa seba dvojitá a trojitá väzba. A kvôli početnosti väzieb, ktoré uhlík môže mať, môže to byť práve 4. No a tu už ich vidíme 5. Hej. No a samozrejme ešte väčšia hlúposť je niečo takéto. Tým uhlíkom na kraji by to nevadilo, oni môžu byť aj jednoväzbové, a teda tam by bola tá väzbovosť splnená, ale určite tomu uhlíku uprostred, či už v jednom alebo v druhom prípade, takto by existovať nemohol. Dobré, že by bol 6, respektíve 5 väzbový, keby to niekde vidíte a vy ste to sami vytvorili, tak určite ste urobili chybu. A keby vám to niekto ukáže, tak buď tomu veľmi nerozumie, alebo sa vás snaží nachytať. Dobre? Teda určite takéto zlúčeniny existovať nemôžu a ani teda neexistujú, ale tá terminológia okolo dvojitých väzieb, teda konjugované, izolované a kumulované dvojité väzby, treba ju určite vedieť a bude mať aj potom neskôr v organickej chémii význam. A to by bolo vlastne všetko z tohto materiálu.